Hovorím vám, nie sa kam ponáhľať, čas nikam nesmeruje. Hodiny sa predsa točia stále dookola, nikam neodchádzajú. To, čo má prísť, sa nás netýka, všetko je schované niekde za dverami a tie zostali v našom meste jedného dňa zatvorené. Je 18. července. V Brně sa potkávam se slovenským spisovatelem Markem Vadasem, o ktorém by měl být tento film. Tým, že ten príbeh dám do afrických kulís, tak má úplne iné pravidlá pre správanie postav aj pre vývoj príbehu. Ten príbeh je úplne ináč vystavený, je tam množstvo odbočiek. Čas tam vôbec nezohráva žiadnu úlohu, vracia sa hore dole. Vlastne sme sa mieli setkať už včera. Jenže potom, co jsem přišla na nádraží, se ukázalo, že vlaky na Brno hned tak nepojedou. Poviem vám ešte jednu vec. Žiaden čas neexistuje. Môžete si vravieť, čo chcete. V škole o ňom učia rovnice, rozdeľujú ho na minúty, kade čo s ním robia. Hovoria o minulosti, súčasnosti a budúcnosti, ako by to bola rovná čiara, okolo ktorej pobehujete a odmeriavate ju. Teď tě poprosím, jestli by si tady v tomhle tom prostoru, jak jsou ty, jako buď v těch tvarech, nebo na těch schodech, nebo tady někde mimo vybral nějaké místo, kde se budeš cítit dobře. Mm-hmm. A že by toto aj na schodech, že by som si sadal? Na schodech. No. Tak bych se chtěla zeptat, proč jsi vybral ty schody a nevybral jsi za žádný z těch tvarů? No, ja žijem svoj život na Slovensku, ale ten druhý mám niekde pri rovníku africkom a neviem si predstaviť, že by som sa presťahoval do Kamerunu a tam by som celý život prežil, ale neviem si ani predstaviť, že by som sa tam neprestal vracať. Čiže je dobre sa pozerať na ten priestor z diaľky. Kameru niekam chodím, tak tam sú duchovia reálnou súčasťou života. Ovplyvňujú správanie ľudí a také fantazijné ovzduší mi pomáha prechádzať z reality do fikcie a zo snov do skutočnosti. Teraz malý kúsok, možno pár rokov preskočím, nenechajte sa domotať. Nejako to nesúvisí a neskôr by som to zabudol, ale slina mi to priniesla na jazyk. Tak ako veľa príhod je len Božou slinou, vrtochmi zlých či dobrých duchov, ktoré nazývame náhodami. V našich príbehoch pôvodne nemali čo hľadať. Ocitli sa tam nedopatrením, hrou osudu, časopriestorovej lotérie. A kam jedete? Kam? Na Bráník nádraží, je tam festival. Vlak do Brna pojede až za několik hodin. A tak trochu bezcílně bloumám po městě. Mě inspirují také velmi, velmi drobné momenty. Jako vidím ženu, která má na hlavě a sud s palmovým vínom a v nejakom niečo okolo nej prejde a ja nevidím hlavu a to je základ poviedky, ktorú potom napíšem. Čiže ten príbeh sa udeje vo vnútri. Ale ten podnet je teda ako zvenku vlastne. Áno, ale sú to také iba veľmi krátke momentky. Tá poviedka nakoniec je teda o niečom inom, ako o tom, čo som videl. Budúcnosť? To sú len plány, ktoré nevyjdú. Existuje iba teraz. Čo vám zostáva? Dáte si pivo.
Budúcnosť, v tom som veľmi podobný Afričanom. Tam je iba prítomnosť, ktorou veľmi silne ovplyvňuje minulosť. O budúcnosti sa tam nerozmýšľa. Iba o tom, či to, čo práve teraz konajú, je správne a či by sa takto správali aj ich predkovia. Koľké hodiny? 12. A proč je 12? Tak stále hovoria, že je o 5 minút 12. Teraz, keď sa hovorí o ekologickej katastrofe, sa hovorí, že je o 2 minúty 12. Podľa mňa je 12, to je práve teraz. Minulosť neexistuje. Ani detstvo, o ktorom se vám snívá. Ani včerajšok. Sú to len obrázky, ktoré sme si možno iba vymysleli. Všetko je zabudnuté. Môžete se len hádať, že to tak nebolo. Existuje iba teraz. Čo vám zostáva? Dáte si pivo? A ja si dám a k tomu rum. Táto várka sa im vydarila. Je to teda pěkně náročný, Já jsem když si hrával divadlo, no. Jo, ještě na základní škole, když jsem byl, no. Co jste hrál? Jsme hráli pohádku, jsme hráli Tři princezny, Navdávání se to jmenovalo. A tam jsme hráli nějaký učně od sudičky, jakože jsme všecko pomotali a pak jsme to museli dávat dohromady, jo. Sme na konci času, v poslednej stanici. Budúcnosť pre nás neexistuje. Ešte klopeme na dvere, ale vieme, že stráže nás ďalej nepustia. Na